Takže sme v buse, ideme do Levíc a teplo je, ako vždy. Takže... Ešte 4 hodina cesty približne. My sme boli vo veľkom strese, keď sme boli na zastávke, lebo sme si mysleli, že sme zmeškali autobus. Neboli sme si istí, že z ktorej zastávky nám ide v takom čase. A potom som zavolala našej mamine a ona, že však áno, takto. A potom po chvíľke prišiel ten bus, my sme si vydýchli a žijeme. Vchádzame do Levíc, o chvíľku vystupujeme. Ste ready? Teda hlavne ty. OK, takže... Vstúpili sme? OK, takže ideme. To je také šťastie. Keď prídem, musím zastať. Ako sa cítite o tom, že sme spolu? Nebolo to vidno, ale to nevadí, ukázali toto. Pekné to tu je, aj keď je to mesto, toľko prírody. Neviem. Cez tú bránku, či čo to bolo, cez ten priechod sme išli krávy. Lidl. Keď máš reklamu v hlave furt. Ahoj. Ideme ďalej. Nesponzorujeme. Je to dobré Xixo Ice Tea. Inak. Odporúčame. A ja som jak decko sa hľadala na tom ihrisku. A ešte tam pôjdem. Odporúčam, lebo to je dobré, ale nesponzorujeme, nemáme sponzory. Je to mňami. A samozrejme, máme viac príchutí, nie toto. Toto sa pôjdem o chvíľku hrajkať, jak decko. Máme aj toto, to je pre Barborku. Takže Barbie, máš tu ešte to je studené. Tak ja idem. Takže sme tu. Sú tu divní ľudia. Veľmi divní ľudia. Ale dobre, robíme sa, že nič. Tam sedel nejaký týpek, popíjal niečo. A čumel na nás, taký starý. Sám chcem ísť, naozaj tam chcem ísť, ale idú nejakí ľudia a ja sa nechcem strápniť. To bolia nohy. Týchto topánok. Nevie si kúpiť normálne topánky. Ja len vám poviem náš plán, pôjdeme do Turky a ten týpek prišiel a on že babíkučky, bolo to divné. Kúpime vedlosti, o 1:00 pôjdeme domov a potom o 4:30 pôjdeme k našej starkej. Mám sol. Prírodná. Zálohujeme toto zálohované 15 centov. Tak ideme. Čau. Sme v Turke. Počkať, pingpongové loptičky hľadáme. Takže čo je? Športové veci, ale tu nezvláštne sme žiadne také veci. Takže ideme von. Opúšťame športisimo. Musíme ísť inde, lebo tam neboli pingpongové loptičky, čo sme hľadali.
Ježi, neviem, kam teraz ideme. Dobre, ideme do hračkárska, poďte. Tak poď. Zase sme tu sami so Zuzkou, ideme do hračkárstva. Áno, budeme sa robiť, že máme mladšieho brata, ako sa bude volať? Tomáško, dobre. Budem hovoriť, že Tomáškovi sa to bude páčiť. Altois. Dobre, tak potom natáčame. Čo by sa mohlo Tomáškovi páčiť? Bože, dobre. Ježiš, toto máme doma. Maria. Len trošku iné obrázky. Detské potreby. Ježiš, to je aj v pošope. Čo je? Ježiš Kriste. To je dobré. Ježišmaria. To je kávovar. Dobre, nie som decko. Našli sme nejaké lopty, ale to sú dosť veľké, nie sú to ping-pongové loptičky. Ale neviem, počkáme na verborku s týmto. Tu sú loptičky, to si zapamätajme. Si ďalšie. Dobre, tak tu počkáme. Chcete vidieť doslova, že minigolf. Minigolf. To je úplne malinké, bože. To je smiešné. Strašne veľa vecí tu je. Toto je kolky. To máme doma, nie je také isté. Zajímavo to tu vyzerá, akože veľmi lákavo pre deti, ale no my hľadáme len jednu konkrétnu vec. Barborka sa blíži, tu sú strašne pekné malby. Našli sme nejaké lopty, ale sú takéto asi. Takže z Martinus nič. A tu máme to, čo sme hľadali. Jaj, ty som zvarovať, to je tak.